Tryško, daj sem to švihadlo. Nech sa na neho rovno obesím. Aspoň si skrátim utrpenie. Míša, veď švihadlo je najlepší spaľovač kalórií. Moja zlata, ja som skákal na švihadle, keď teba tvoj tatko ešte v trenírkach nosil. Ty? A ja? Čo ty nevieš? Som ti nerozprával? O mojej juniorskej kariére boxeristu. V Užhorode. Joj, no tak sa ukáž. No ale Miša, najprv sa musíš poriadne rozcvičiť. Však doteraz som sa rozcvičoval, čo je? Keď dojdem na 50, povedz stop. Dobre, tak 50. Si v poriadku? Neviem, na čo sa stalo s tou gravitáciou. Je to nejaká silnejšia, alebo čo? A kde je tých 50? Si normálna? Skončil si iba 5-krát. Larisa, nepreháňaj to. Takže by si ten oblek oblíkol do truhly? Tak ale vy chlapi ste z másla. Krišo, zachraň ma. Ja sa tej dračice bojím. Nehvar. Veď ja sa ti zmestím do vrecka na uniforme, Miša. Miša, neboj sa, dám na teba pozor. Aha, tak fajný. Tak teper ja im vošla z toho najhoršie, hej?